Tak ahojte, počujeme sa, dobre. Toto krátke video vás malo navnadiť na môj dnešný talk a zároveň vám ukázať kúsok z našej tvorby, ktorú tvoríme teraz s mojou kamarátkou Maťou. A ja by som vám teda rada najskôr porozprávala o našom blogu, ktorý sa volá Beauty Food, a predstavím sa najskôr, kto sme a čomu sa venujeme, a druhú časť by som venovala rada vám. Je to prostredníctvom toho, čo sme za tie roky blogovania nejak tak zistili a čo nám najviac pomáhalo, a možno práve vy by ste si z toho mohli niečo zobrať, a keď nie, tak si aspoň vypočujete nejaké zaujímavé príbehy. A kto sme? Tak ešte raz, ja som Mirka Kašubová a to druhé sympatické dievča na foťke je Maťka Bolibruchová a spolu tvoríme blog už 3 roky. Venujeme sa receptom, food fotografii, takisto rôznym vlogom z eventov alebo z cestovania, a teraz najväčšiu časť našej tvorby tvoria práve videorecepty, o ktorých budem rozprávať potom neskôr. Názov Beauty Food vznikol spojením dvoch slov, a to je beautiful food, alebo teda krásne jedlo, a aj naše také logo znie, že je to krásne jedlo cez náš objektív. Čiže je to hlavne preto, že jedlo vnímame najskôr vizuálne a až potom chuťovo, a keďže my píšeme zrovna ten blog, tak tá druhá časť ako keby tam chýbala. Tu môžete vyskúšať až vtedy, keď si ten recept od nás naozaj vyskúšate, a potom môžete povedať teda, či vám chutil. Toto bolo len tak v stručnosti o nás a rada by som sa presunula do tej druhej časti, a teda čo nám pomohlo. Myslím si, že ak chce byť v živote niekto z vás naozaj úspešný a chce hlavne robiť to, čo ho baví, tak by mal začať hlavne tým, čo je pre ňoho najväčšou vášňou. A presne tam sme začali aj my. Napríklad ja som mala od malička problémy so žalúdkom, a teda ešte niekedy teraz aj mám. Veľa času som strávila chodením po doktorov, skúšali na mne rôzne diety a gastroenterologické oddelenie v Žiline som už naozaj poznala niekedy lepšie ako chodby v škole. Avšak aj keď to neznie veľmi optimisticky, tak práve toto obdobie ma doviedlo k mojej vášni, a teda k vareniu a pečeniu. Hodiny strávené nad hľadaním receptov a naozaj s maminou sme tiež kvantum času strávili pozeraním rôzneho zloženia jednotlivých potravín. A vtedy som si uvedomila, že každá surovina a ingrediencia sa dá pretvoriť do niečoho vizuálne krásneho, chutného, a keď k tomu bol ešte aj taký môj bonus zároveň, že pritom môžem stráviť hocikoľko času a je to pre mňa relax, tak vtedy som si povedala, že raz v živote robiť niečo také, čo bude pre mňa prácou a zároveň to bude pre mňa hobby a relax, myslím si, že je naozaj krásna idea, a je to taký cieľ každého jedného z vás, čo tu sedí. Bolo super, že sme mali teda vášeň, ale bez toho, aby mi niekto pomohol, by to nešlo, a práve v tom čase zohrávala najväčšiu úlohu moja rodina. Pravdu povediac, nikdy v živote by som sa nedostala k vareniu a pečeniu nebyť mojej rodiny, pretože u nás doma sa buď jedlo je, alebo sa pripravuje, alebo počas toho, ako sa vlastne je, sa zasa rozoberá, čo budeme jesť neskôr. A kedysi sme mali ešte aj reštauráciu a moja babka je skvelá kuchárka a pekárka, tak na nikoho sa to presunúť muselo, a teda môj bráško, ten má radšej horálky ako klasické recepty odo mňa, takže to padlo na mňa. A aj keď začiatky neboli naozaj rúžové, pretože ja som veľmi nepozorný človek a v začiatkoch som zabudla veľa ingrediencií pridať do niektorých koláčov, zväčša to bol kypriaci prášok, takže tie moje koláče vyzerali asi takto a chutili ako podrážka. Alebo som maminu presvedčila, že nech mi kúpi strašne drahé ingrediencie na pravý americký cheesecake, keď ešte nebola tá cheesecakeová mania. A nakoniec celý cheesecake skončil v koši, pretože som si znova nedočítala recept a zistila som, že to bol nejaký extra dietný recept z Elle magazínu, takže to bolo vlastne úplne celé zlé. Tú druhú časť mojej podpory, a hlavne tú veľmi pre mňa dôležitú časť, tvorí práve druhá polovička blogu, a teda Maťka. My sme sa stretli na strednej škole cez našu jednu veľmi dobrú kamarátku, a keď sme zistili, že sa dokážeme rozprávať o jedle, receptoch a gastronómii viac ako ktokoľvek iný bol ochotný s nami stráviť ten čas, tak sme sa rozhodli, že musíme začať niečo s tým urobiť a vytvoriť niečo vlastné. Aby teda ako keby sme vytvorili tú komunitu ľudí, ktorí majú rovnaké nadšenie pre to jedlo. Vybrali sme si úplne ideálny čas, pretože to bolo skúškové obdobie, a myslím si, že všetci, ktorí chodia do školy, vedia, že čo sa dá robiť počas skúškového, no všetko možné, okrem teda učenia. A začali sme písať teda náš blog.
Ja by som týmto bodom chcela povedať to, že je naozaj úžasné, keď človek v živote dokáže niečo sám, ale ak má oporu a niekoho, kto sa s tým dokáže vlastne, s kým sa môže podeliť o tú radosť, tak myslím si, že dostane úplne iný pohľad na tú celú činnosť. A ja mám v živote také jedno motto a to je to, že keď sú dvaja, tak je radosť dvojnásobná a smutok polovičný. A práve v tomto blogu sa mi to veľakrát ukázalo, že keď nám prišla s každým jedným novým e-mailom, s každou jednou novou správou a pozitívnym feedbackom, sme sa s Maťou naozaj dokázali z toho strašne tešiť. A naopak, keď sme pokazili nejaký koláč, alebo keď som strihala video 3 hodiny a potom som ho celé zmazala a nevedela som, čo s tým, tak som proste vtedy naozaj som jej písala a bola som z toho zúfala. Ona nakoniec, že nevadí, to nejak spískame a naozaj to bolo oveľa ľahšie. A veľmi dôležitú časť v našom vývoji zohrávala práve odvaha. My aj keď radi jedlo jeme, fotíme a chodíme ho rôzne ochutnávať a pripravujeme ho, tak máme stále panický strach dávať jedlo ochutnávať druhým. Ja v podstate aj tu, keď som napiekla ten koláč, tak ja som radšej ušla a bola som niekde preč, aby som nevedela, že čo a ako. A asi po pol roku blogovania sa nám stalo, že nám napísali, či by sme sa nezúčastnili jedného takého zdravého trhu v Nitre, kde by sme pripravili trojchodové menu. A to menu teda naozaj sme na ňom pracovali, ochutnávali sme ho, fotili, celú noc a celý deň sme piekli naozaj a už zrazu prišiel ten deň D a my sme schytili úplne panický strach, že čo ak to tým ľuďom nebude chutiť, čo ak to vyplujú, ja neviem, možno to hodia do nás, alebo tak a úplne nás to tak v podstate ako keby zastavilo, ale s každým tým pozitívnym feedbackom a keď ľudia prišli a povedali, že to bolo super, tak aj my sme ako keby získali také sebavedomie a uvedomili si, že sa oplatilo proste prekročiť tú našu takú komfortnú zónu a donútiť sa urobiť niečo naviac. A to isté sa napríklad stalo aj s Olympusom, keď sme zistili, že Olympus začal spolupracovať s blogermi a na 3 mesiace im poskytuje fotoaparát. A tiež sme si hovorili, že svetoznámi blogeri a prečo by chceli nás práve a tak. Ale dokopali sme sa k tomu, že sme im napísali e-mail asi na A4, myslím, že sa im to ani veľmi dobre nečítalo. Ale zrovna oni nám o deň odpísali, že určite a z 3-mesačnej spolupráce je teraz už ročná a proste stále pokračujeme a bola to asi najlepšia vec, ako sme mohli spraviť, pretože práve tým, ako sme si začali budovať tie kontakty, sa začali diať aj super veci. A práve o tom je ten ďalší bod a to je ten networking. Že je krásne, keď robíte niečo, čo vás baví, ale keď to dokážete predať ľuďom, tak aj vy na to môžete niečo získať. S tým, že my sme brali každú jednu akciu, ktorá prišla a naozaj tie akcie pre nás neboli veľmi výhodné zo začiatku, keďže každý si povedal, že mladé dievčatá v pohode, tak dám im 5 centov, že nech to je v pohode, nech sa nenahnevajú. Ale zároveň, keďže sme tam stretli strašne veľa zaujímavých ľudí, ktorí ak sa im naša práca páčilo, tak sa si ju medzi sebou predali a vďaka tomu sme nadviazali aj veľmi veľa spoluprác. A to bol ten dôležitý bod, že sme dokázali komunikovať, tí ľudia nám povedali, čo sa im páči, čo sa im nepáči a to nás práve posunulo vpred. A dnes môžeme povedať, že za tento rok sa nám rozbehli spolupráce so spoločnosťami, a teda ako som spomínala, je to Olympus, bol to, teda aktuálne je to Dr. Edgar Alpro, a asi taký najväčší, čo sa nám za tento polrok podarilo, tak najväčšia spolupráca bola teda s Lidlom, kde pre nich tvoríme každý týždeň jeden videorecept. Len taký v stručnosti posledný bod, lebo viem, že už sme tu dlho a nechcem vás nejak naťahovať, myslím si, že zrovna v takejto činnosti, ktorú my robíme, veľmi dôležitá kreativita. My sme po pol roku, alebo teda vlastne po roku blogovania sme ako keby vyhoreli. Aj keď je to veľmi krátka doba, tak sme si uvedomili, že baví nás jedlo tvoriť, fotiť, jesť, ale to písanie tých receptov a stále dokola to isté, ako keby to bolo pre nás veľmi niečo také nudné, ubíjajúce a veľakrát sme ani nechceli editovať tie články, lebo to bolo naozaj že stále o tom istom. A začali sme rozmýšľať teda, čo iné by sme mohli robiť. A tým, že Maťa študovala réžiu v Bratislave, tak prišla s nápadom, že budeme točiť videorecepty. Ja som sa toho celkom zlákla, pretože ja som natáčala videa, tak možno, že mám Sony Ericsson v škole, keď niečo chalani robili. A to naozaj asi tam to všetko končilo. A tiež som sa musela naučiť strihať v Adobe programe a milión iných vecí, ktoré sa vlastne ani nezdá, že sa vlastne musia robiť počas toho. Ale znova tým, že sme boli dve, tak sme si pomohli. Ona ma naučila veľa vecí, ja som do toho pridala nejakú takú svoju hodnotu
A práve vďaka tomu sa nám podarili aj tieto veci a ako keby sme sa zviditeľnili. Pretože napríklad už konkrétne v našom prípade ten svet foodblogerov na Slovensku je strašne veľký a nájdete milión blogov, kde ľudia píšu svoje recepty a pridávajú fotky, ale my sme chceli prísť niečím novým a kreatívnym, čo na Slovensku není až tak úplne ešte známe a myslím, že práve s týmto sa nám to podarilo. A chceli by sme teda v tom pokračovať a dúfam, že sa nám to teda aj podarí. Tu už vidíte len také zhrnutie tých mojich 5 bodov. Neberte to ako nejaké teraz zaručené rady alebo tak. V podstate sú to len nejaké tipy alebo teda zistenia 2 kamarátok, ktoré počas toho, čo robili, tak zistili veľa vecí a hlavne sú to veci, ktoré nás v živote nejak tak posúvajú ďalej a hlavne nám pomáhali v tých začiatkoch. Ďakujem za pozornosť.